Prečo sa viac nehovorí o ľuďoch, ktorí premieňajú svoju vášeň na prelomové znalosti? Patrikova cesta od nováčika k majstrovi umelej inteligencie je priam fenomenálna. Patrik mal jasnú misiu – stať sa lídrom v neustále sa vyvíjajúcej oblasti umelej inteligencie. S 2400 hodinami intenzívneho učenia sa ponoril hlboko do sveta algoritmov, modelov a programovania. Každý deň prinášal nové výzvy, no Patrikova neochvejná odhodlanosť premenila každú prekážku na odrazový mostík k majstrovstvu. Po nespočetných hodinách venovaných štúdiu a praxi sa Patrik vynoril ako uznávaný odborník na umelú inteligenciu. Jeho zručnosti a vedomosti sú nielen dôkazom jeho tvrdej práce, ale aj inšpiráciou pre každého, kto sníva o budúcnosti poháňanej technológiami. Patrik dnes využíva svoje skúsenosti na to, aby pomohol ostatným odomknúť potenciál umelej inteligencie. Jeho cesta bola dlhá a náročná, no výsledky sú neodškriepiteľné. Patrik je dôkazom toho, že s neúnavnou oddanosťou a tvrdou prácou je dosiahnuteľné čokoľvek. A nezabudnite, toto je len začiatok jeho cesty. Kto vie, čo Patrik ešte dokáže?